to je jedno, jak sa to volá. Proste vítam vás pri ďalšej časti, akorát som sa vrátil z výpravičky, som išiel, odkiaľ som to išiel, tuším, že odtiaľ, alebo odtiaľ. A teraz som konečne, bol som úplne brutálne ďaleko, vidíte, jak tu mám, že koľko metrov som, tak som bol brutálne, že ďaleko, asi tak 900 metrov, alebo koľko. Podľa mňa je to dosť. 900 metrov som bol od tohto nášho krásneho domčeku. A konečne som našiel kravičky. Konečne som mal šťastie na kravičky. A keď hovorím šťastie, tak šťastie, to znamená, že mám 45 kože. Je to úplne kožie, čiže je to úplne brutálne, čiže mám tu ešte nejak málo trstiny, ale nevadí, mám tu nejaký irón, ktorý som ani, neviem, nevykúril, myslím akože nevypiekol, tak si ho dám takto piecť. Dobre, dám ešte takto. No a takže čo to znamená? To znamená, že konečne budem mať na knižky a z knižek budem mať knižnicu, takú poličku na knihy, akože viete mi čo myslím. A z toho bude čo? Urobím si aj enchantovací stolík a budem môcť enchantovať a bude to hneď lepšie všetko, hej, takže úplne pohoda. Dneska si chcem urobiť takú menšiu úpravu, lebo toto vyzerá také, iba taká kocka, hej, chcem sem urobiť len taký prístrešok úplne jednoduchý z cobblestoneu. Dal som si to vypalovať, ale tu nemám nikde cobblestone, tu mám trošku cobblestoneových schodov. A tu mám nejaké schody, hej, takže to by možno aj, urobím to úplne iba, nie, urobím to iba úplne, nemám ani krompač, lebo minule, jak som padol, to keby ste si pozreli, určite si pozrite 15, ak sa vám bude ľúbiť, tak stlačte odber, kto ešte nestlačil, už mám hrozne málo vypáleného železa. No, takže, ak sa vám bude niekedy hociaké video páčiť, tak dajte like, aby som to vedel, že sa vám páčilo. A keď sa vám nepáči, tak jednoducho nedávajte nič, lebo nikto... Ale ne, môžete dať, čo chcete, nikto vás nenutí. Ja len hovorím, že ak sa vám to páči a chcete, aby som vedel, že sa mi to páči, nie, mne sa to páči, nie, mne sa to nepáči, ale že... už som sa zamotal. Keď chcete, aby som vedel, že sa mi to páči, tak sa mi to bude páčiť, že sa mi to páčilo, ale mne sa nepáči, že sa mi páči, lebo mne sa to páči, nepáči, ale zamotol som sa, dobre, nevadí, jednoducho, keď chcete, tak dajte like, aby som vedel, že koľko ľuďom sa to páči a koľko ľudí je lenivých, hej, lebo aj tak viem, že všetkým sa to páči, chápete, ale nerobím si srandu. No a takže mám v pohode 50 FPS, už viem prečo padajú FPS-ka, to znamená, keď sa mi niekedy počítač nestihne zvetrávať, lebo to je notebook. No, na notebooku nahrávam, jak taký najväčší majster svetla. A keďže je to notebook, tak ten výkon není až taký ideálny ako na počítači a on sa tiež aj dosť blbo chladí, hej. O to ide. A takto to urobím tak úplne škaredo. Úplne ako škaredo, to spravím úplne tak úplne povrchne to spravím len tak, že odflaknem to, lebo to je baňa, ľudze, to bude baňa, teda je to baňa, to je vchod do bane, to nemôže byť pekné. No dúfam, že som dal ten časovač, no to bude úplne, že über škaredé, to také chceme mať. A som rád, že teda tak, prečo som povedal som rád, keď som povedal, že chcem to také mať. Jednoducho to tak chcem mať a bude to tak. Chápete? Musí to byť škaredé, úplne škaredé. Škarečie to ešte nikto nevymyslel. Škarečie, jak to bude. Lebo to je úplne, že iba vchod do bane, takže to nemôže byť pekné. To musí byť úplne brutálne, že blbé. No, vidíte, jak poviem, tak aj je. Potrebujem si ešte zobrať nejaký ten cobblestone. No. A ešte vyskúšam, že čo všetko sa dá s tým robiť. Ja aj viem približne. No, toto som potreboval ešte. No, takže takýchto slebíkov, či z čoho to je. Áno. Si zoberiem takto 12, mi stačí podľa mňa na ten vrch. A ja tam dám takto.
takto si sem dám cobblestony. No, dneska by som chcel toho viacej stihnúť, neviem prečo som hneď zo začiatku taký vážny, je to také dosť nudné, keď ja som vážny a nič sa mi nestalo ešte zatiaľ, ešte ma nikto neprepadol ani nič, ale ak chcete zábavu, tak si určite pozrite minulú časť, lebo tam som padal furt, jedna radosť. No, úžasné, teraz je to tak škaredé, jak to má byť. Budeme takto fejkovno. Tak výborne, úžasné, je to tak škaredé, že tu nemôže byť a to je môj zámer, takže o tu ide. Však o tom je Minecraft, nie? Že čo najškaredšie stavby sa majú stavať, nie? To sa mi zdalo, nie? Či to som inú hru hral? Neviem, no jednoducho, teraz je to že super, že brutálne, že škaredé. A ešte keby som to dal celé z koblu, tak je to ešte horšie, čiže lepšie. Tak ale... prepáčte, že nemám sekeru, tak som to... toto nachuja. Nie, tak nie, no. Tak dobre, no. Tak toto... Také... No, vyzerá to jak bunker, dobre je to. No, teraz si pozrieme sa, že koľko máme cukrovej trstiny a poprípade sa pôjdeme pozrieť na tú pľáž. No, takže máme tu dosť tej kože. Tu si pre istotu odložím, keby ma niekto prepadol, keď pôjdem na tú pláž. Tu si odložím nejaké veci. To potom vypálim. Torče ešte nejaké, čo mi ostali z výpravičky. A mám tu aj nejaké prasacie mäso, takže na oslaninku nebude núdza. Máme tam nejakých 18, to je pohoda. Tu máme ešte čo? Nič. Dobre, no. Takže ďakujem za to, že vážne nejak, no, za to, že no, keby som si spomenul, tak určite za niečo poďakujem, hej. Dáme si sem nejakú cedulku. Tulák show. Tuc. To vyzerá akože jak nadpis do nejakej show. Viete, reality, ty kokso, že tuc. Viete, že vychádzam z bane a že idem a že tuc. Tulák show. Viete si to predstaviť, nie? Akože intro. Viete si to predstaviť ako intro? Ja nie. No ale uhlie vrátim naspäť a teraz idem si z toho spraviť papier, už tu mám nejaký papier, lebo potreboval som sa toto a nemal som za čím utrieť, takže si musím urobiť papier takto. Herak nie, potrebujem papier. Herak neskôr, nie, herak ne. No, výborne, mám dosť papiera, tak urobím z toho nejaké knižky a uvidíme, koľko knižnica mi z toho spraví. A potom urobím aj jeden nejaký ten enchantovací stolík. Presne tak, dobre, výborne som si to zapamätal. Dlho nehral Minecraft a teraz som dlho aj netočil videa, tak sa vám ospravedlňujem, urobím si ten table, ale ja nemám. Dobre, takže tak knihy si odložím a keď budem mať viacej tej kože, tak to pôjdem tam dať. Idem pre cukrovú trstinu. Dobre. Nezomrel som zatiaľ. To sa mi tak páči, že vidím, že kde mám domček, teraz nezablúdim ani za svet. Skáčem jak taký... Jej, aha, tam máme tie paličky. Cukrovú trstinu tu máme, to není bambus! Prečo sa všetci volajú bambus? Je to cukrová trstina, pane Bože. Dobre, nebudí. Ako kto vie, teraz možno odberatelia by to mohli vedieť, že som natočil ešte som to nedonatočil, ale akože už som začal natáčať novú akože sériu, akože je to parkour mapka,
Trošku je to zdĺhavé, ale inak je to v pohode, teda je to pekná mapka podľa mňa a určite ešte som zabudol dať do popisku videa akože odkaz. A máme tu nejakú tú onu ešte... Mal som ešte asi niečo zasadiť, čo? Tak to spravíme následovne. Nespravíme. Ide o to, že urobil som tú mapku. Nie, ja som ju neurobil, aha, tu som minule mi tu vybuchol taký debil, no dobre, toto by bolo, tak ideme spraviť, dobre, spravíme, nespravíme, ideme si trošku poťažiť, poťažíme si, úplne jemne, úplne maličko poťažíme, pozrieme sa do skladíku, nie, idem dokončiť sklad, takže narúbem nejaké to drevo a ozvem sa, keď to budem mať hotové. Mária. Ja mám hrozne málo dreva, takže musím narúbať teraz nejaké drevo, takže sa vám ozvem hneď, ak to narúbem. Tak to si urobím sekerku. Môžem ísť zrúbať, takže dúfam, že ma nechytí polovník Dušan, lebo ten, keď minule zúril, že som mu tam rúbal drevo, tak to by ste mali vidieť, to by ste chceli normálne vidieť. Nie, to by ste nechceli vidieť, tak zúril. Takže ja si tu naťažím nejaké drevo v blízkosti domu, dúfam, že to potom opadne, ako tá koruna, čo tam ostane, takže zatiaľ to na chvíľku pozastavím a naťažím to drevo, jak sa patrí. Legálne ho ukradnem. Jaj, ty sa mi tam budeš skovávať, ty. Čo si ty v živote dokázal? Akurát vieš visieť hore. Ty čo si dokázal v živote? Ty na Justíka ani nesiaháš. Povedz mi tvoj úspech. Koľko malých dievčatok za tebou beží, Čo si ty dokázal, strom? Už ma to nebaví, nebaví. Nevím spívať a nebaví ma to ani kopať, takže úplne brutálne, že už tu ťažím dosť dlho, už mám ešte nemám vyťažený ani stak, ale už ma to prestáva vážne, že baviť. Vážne ma prestáva baviť ťažiť, ako drevo. Takže už ma to vážne akože štengruje. Ja vážne neviem, že kde to... Skoro som sa utopil. Páne Bože, zase mám mokré galoty. Vodu cítim až v rytnej polke. Počkajte, aká ešte polka je na... aha, viem. Aký tu ja mám bazén? Normálne, že predám ti bazén za pol eura. Za pol eura ti predám bazén. Ja len potrebujem si kúpiť kusovú cigaretu. Akože, chápeš? Ja ti predám tento bazén, že ty tu môžeš plávať a jablko, počuješ, ty tu môžeš plávať, ty si také bohatý jablko. A nie, ty si to chudobné jablko, ty nemáš kúsanie v sebe. Ty vole, toľko by som toho chcel natočiť, že neviem, že čo. Proste akože ide o to, že chcel by som... čo je toto? Chcel by som natočiť multiplayer Minecraft, chcel by som dotočiť Escape the Madman, tiež debilnému, onemu šivnutému, šmárenému, neviem komu. Asi mne, sám sebe budem utekať. Ešte aj Dead Island, ten som ešte ani nezačal hrať, normálne už ho mám asi mesiac, tú hru. A ešte som to nezačal hrať, takže úplne od vecí, takže pohoda. No, toľko chcem toho natočiť, až neviem čo. No, takže dreva mám toľko, že ho môžem predávať. No, ho môžem predávať to drevo. Nie, ja som zabudol dávať stopky. Takže 9 minút máme. A ani nie. Takých 8 minút máme kopu dreva, takže drevo si vypalíme, ale nerobím si srandu, drevo sa nevypaluje, teda vypaluje, ale nie keď chcete z neho takéto veci, takéto nepekné, tak určite, hej. Rozmýšľam, že keď mám toľko kože, tak si môžem urobiť aj tie obrašteky budem mať, takže toto by stačilo, podľa mňa truhlíc. A ešte obraštekov si spravíme niekoľko, takže úžasne, že sme to vymysleli. A kde máme tú kožu? Nemám kožu!
Dobre, máme kožu, takže je to úplne perfektné, úplne perfiš. No, takže dáme takto do stredu a takto si urobíme takú vecičku a budeme tam mať aspoň, konečne ten sklad sa bude začať podobať. Konečne sa podobá na let's play, že poďme hrať s profesionálom. Dobre, to som si teda dal, že profesionálom. Profesionál, to sa nemôže stať ani v najhoršom sne. Ani v tom najkrajšom sne sa to nemôže stať, ale ani v najhoršom, takže je to úplne jedno. Proste sa to nemôže stať, aby som bol profesionál, takže ja Minecraft hrám len tak pre radosť, pre radosť moju a neviem koho ešte, ale hlavne pre tú moju radosť, lebo ja som taký sebec. Ale nie som vôbec sebec, ja som úplne štedrá osoba. Preto to natáčam, lebo som nemal čo natáčať, proste chápete, ja natáčam Minecraft, robím úplne faily, brutálne padám do lavy a neviem čo ešte. Brutálne padám do lavy, neviem čo ešte a cúvam po schodoch, že za chvíľku si narazím hlavu zozadu, budem mať takú rozrazenú kotrbu, že mi ju nezošije ani Dr. House a proste chápete, ja to natáčam preto, lebo to je asi prvá hra, ktorá sa dá natáčať normálne, že si to niekto pozrie, že Minecraft si niekto už aj pozrie. Aha, vidím, je to síce nejaký debil, ale tak už si ho pozrie, keď už som to zapol, keď už mám ten YouTube zapnutý. Trošku alergia. Ale nerobím si srandu, to nebola alergia, to mi len tak trošku sem tam zaslúzia oči a neviem čo. Väčšinou keď... nie. Dobre, takže mám tu nejaké torče. Dobre, takže teraz je to v pohode. Ešte torče dám takto hore, takto by to mohlo vyzerať, mohlo, nemuselo, ale tak čo už, vyondíme toto tu, mám tu ešte nejak, dal som sem? Nedal som sem, takže, nemôžem dotiahnuť na ten kameň, Ježišmária, tak si tuto vyťažím kameň, tak, a nahradím tuto cobblestoneom, aby to aj vyzeralo, akože sme v takej pivnici, viete, že dovidenia, takže si tu upravujem trošku sklad. Dúfam, že je to dosť nudná časť, ale koho to trápi, že je nudná, hej? Hlavná vec, že je, lebo dlhšie som nenatáčal. Takže ak sa vám aj napriek tomu páči táto časť, tak môžete dať like. Ja nebudem protestovať, keď mi dáte like, alebo odber, kto ešte nedal odberu, že dajte odber, aby ste videli ďalšie videá. No no tam už nedočiahnem. Mariáša. No dobre, ten cobblestone tam nechám len tak z princípu, že to dobre vyzerá. Nie! To som nechcel zrovna. Tak dobre, no už to nechám takto, potom poupravujem trošku za kamerou. No a teraz si sem idem dať, že... No koľko ich máme? 4 krát, veľa. Tak iba pár si ich zatiaľ zaplníme. Tých truhlíc... Ouha, jeha, huha. Šuha, blbla, gumba, šubla. Púha, bubububububova. Tak, tieto truhlice budú mať rovnaký štítok, takže... Čiže keď tu bude označenie, tak to bude platiť pre obidve, čiže sem budem dávať tie veci. Že sem budeme dávať také, že kameň a také blbosti, no, tu budeme dávať nástroje a také, no proste tak to spravíme. Kameň toho je veľa, tak to budeme dávať tak, a tu neviem ešte čo budem dávať. Tiež to bude platiť tak, že spolu. No a teraz ešte takto. Tak, výborne, zatiaľ to vyzerá, no pekne to vyzerá podľa mňa, mne sa to veľmi páči. No dáme si sem rovno, že kameň. Začneme plniť od hora a dám tam kameň. Slávnostne som otvoril sklad, máme tu zatiaľ kameň a ešte si môžem dať krompáč. Ale krompáč nie, lebo idem najprv, no krásne, nádherné, trošku si to tu takto skrášlim, vyrovnám. No, nie je to úžasné, nie je to perfektné, nádherné. No a týmto smerom sa bude ťažiť, ja vám to len ukážem. Takto poviem úplne dlhšie, trošku,
proste pôjdem a mám tu zlato, akože ja vždy prestanem ťažiť tam, kde je nejaká surovina. Čiže mňa keď vy uvidíte prestanete ťažiť niekde na serveri, tak proste tam, kde som prestal, tam vy začnete a tam bude toľko diamantov, jak naprdených. Aj na niečo iné, ale to nemôžem povedať, lebo to sme až po 45. hodine môžeme. Takže pohoda. Ale nenávidím tento gravel, lebo nemám lopatu, takže sa vám ospravedlňujem, že to kopem takto rukou, ale ja to môžem vykútať, a nemôžem, lebo nemám uhlie, ale teraz som dostal taký nápad, taký, že pekný, perfektný nápad, nájsť niekde uhlie, lebo paličky mám. Ja viem, že tu je to uhlie. Nie! Moment. Jo. Nie. Nemám furt uhlie. Už mám uhlie. Mám uhlie, takže budem mať jeden torč. To mi stačí úplne v pohode, mi stačí jeden torč. Op. No. Op. Nie. Aha. Tak. Ja som to zmakol a som úplne šťastný, takže akže ma nepočuli doteraz dobre, tak to mám pravdu, ale nemal som mikrofón úplne v ústach a teraz mám normálne, že až porad v žalúdku mám ten mikrofón, aby ste ma počuli normálne. A toto si sem dám ešte taký schodík, potom neskôr, ak budem mať schodík, urobím si ho teraz rovno. Urobím si ten schodík, keď už tu mám takú dielničku úplne, že perfišnú. Už sa to začína podobať na niečo také, že vyzerá to ako základnička. Fešne to tu je. To tu som pozrel, teda šumne. No úžasne, no perfektne, perfiš, tu budem mať ešte nejakú, že výhľadňa, alebo niečo také, no proste si to tam urobím tak krásne. Tak si urobím ten jeden torč, nie 4 torče si urobím rovno, lebo ja som taký prepichový, že si musím urobiť 4 torče. A sledujte, urobím takú fintu. Dám sem torč a vyťažím. To nikto nepozná, nikto, to len ja som teraz vymyslel. A nie, dobre, robím si srandu, ja viem, že to všetci poznáte a teraz ma možno ukrižujete a možno aj iné veci. Ale, tak vynašiel som sa, nie? Koho by to napadlo použiť len na 3 gravely, ty vole, tu zdržať ľudí na 5 minút. Proste úžasné, nie? Jeden gravel dokáže ľudí zdržať na 5 minút. Hlavne tých mojich, čo to pozerajú. Takže ďakujem vám, že pozeráte moje let's play, ďakujem vám, že ste dali odber. Určite budem natáčať pre jeden, keď tam ostane, tak budem natáčať. Chápete? Jeden jediný tam ostane a ja budem natáčať ďalej. Každý jeden like ma posunie ďalej s motiváciou, teraz ich tam nebolo veľa, takže preto som tak dlho nenatáčal. No a teraz tá najhlavnejšia vec, chystá sa videjko, kompilácia mojich failov, videjko akože zostrih úplne tých najfailovejších vecí z tejto série. Tie všetky brutality, čo sa mi udiali, všetky tie hnusné svine, čo mi napáchali škodu, tak dám do jedného videjka a normálne, že sa popúkate od smiechu. Normálne popúkate po smiechu. Takže za kamerou budem iba tuto ťažiť takto ďalej, úplne ďaleko a tam si urobím kolenicovú trasu a potom začnem branch mining. Takže tu som skončil, ja sa s vami lúčim. Tak sa majte, lúčim sa s vami v tejto mojej gaskinke, takej provizornej, taká chodbička. A určite zlážte odber, ak sa vám to ľúbilo, ak sa vám to neľúbilo, tak si pozrite ešte staršie časti. Napríklad 15 si určite pozrite, pretože si ju na 12 minútu 40 sekundu a určite sa nasmiete ako nikto predtým. A keď nie, tak potom vám zaručujem, že môžete stlačiť X a už si to nepozriete, no. Vy ste stračili čas, nie ja som vám ho síce, no ja som vás síce o neho ukratil, ale tak prepáčte, no potom, keď sa vám nebude páčiť, ako to failím. No, takže majte sa ľudia, zdravím vás, krásny deň, krásny zvyšok dňa, teda, no, to je jedno, dobre, takže majte sa a čaute.
Chcel som pre vás prichystať ešte také, že tu nájdem nejakú sliepočku a budem ju vydierať, akože mi musíte dať like a odber, ale proste nejakú sliepočku som tu nikde nenašiel a neviem prečo, ale Ježišmaria, skoro som tu padol, čapol do tej lávy, ale nikde tu nie je sliepočka, tak som chcel, akože viete sa s vami tak rozlúžiť, že daj odber, inak sliepočka dostane ránu do hlavy, alebo niečo také. A skoro som tu skočil do tej lávy, takže len tak mimochodom, že keby som skočil do lávy, tak to určite bude na zábere, lebo väčšinou keď natrčam, tak sa mi to podarí. Takže sa majte, čaute.